Kanál Cestovateľ Maroš uvádza reportáž. Výlet Sobrance. Milí diváci, ja vám prajem príjemné dobré ráno z Košíc. Teraz sa nachádzam na autobusovej stanici momentálne, ale budeme začínať samozrejme tradične pri spoločenskom pavilóne. No a kam to teda dneska bude? Tak bude to mesto úplne na východe Slovenska, bude to zase o niečo južnejšie ako bolo včera. Hanušovce vlastne na Topľou som včera prešiel a dneska tu je také mesto, kde ani nevedie železničná trať, ale pôjdem práve autobusom, preto som na autobusovej stanici. No a bude to mesto Sobrance. On to nie je nejaké veľké mestečko, ale je to dosť ďaleko, v podstate skoro na konci sveta, lebo je to veľmi blízko Ukrajiny, akože neviem, že Ukrajina je koniec sveta, ale tak je to v podstate dosť ďaleko, ešte aj od Košíc, pôjdem skoro 2 hodiny autobusom, konkrétne hodinu 56 minút a je to asi okolo, je to viac ako 80 km, nejakých asi 81 sa mi zdá, ale potom vám to upresním. Takže je to aj od Košíc pomerne ďaleko, je to ešte za Michalovcami, vlastne za Zemplínskou šíravou. No a ak sa podarí, tak vám urobím zábery aj na Zemplínskú šíravu z autobusu. No a dnešok je vlastne... Dnešný deň je vlastne už koniec môjho pobytu v Košiciach. Vlastne ja už som od nich teraz odišiel, ja už sa nevrátim k ním, takže už ich dnes neuvidím, takže zo Sobranec už idem bohužiaľ domov. Ale veľmi sa mi tu páčilo, bol som rád, že som tu mohol byť od štvrtku a určite im ďakujem za to, že mi poskytli vlastne ubytovanie a bola aj sranda, nebolo to len ubytovanie. Včera som vlastne ešte natáčal večer tu vlastne ten Košický hrad a tú vyhliadkovú väžu, takže tam sme boli spolu, ale neurobili sme žiadny rozhovor, lebo proste nechceli, takže to je jedno, ale ja nikoho nenútim, takže to není podstatné, takže tak, ale som rád, že sme boli aspoň niekde spoločne včera, takže v podstate bolo to fajn. No dobre, tak už teda ideme sa venovať dnešnému výletu do Sobranec, ktorý je vlastne už asi aj posledným na tomto úplnom východe Slovenska, alebo už potom mám len týždeň vlastne do školy, takže tak, ja ešte určite to čo natočím, ale už to nebude úplný východ Slovenska. No dobre, tak niečo si pripravte dobrého, niečo napíte, nejaký popcorn, aby ste si užili dnešné video, hlavne sa nažrali, no a ideme na to. Somebody like you used to be afraid of love and what it might do, but goddamn, you got me in love again. You got me in love again. You got me in love again. You got me in love again, again. So many nights my tears fell harder than rain. Scared I would take my broken heart to the grave. I'd rather die than have to live in a storm like before, but goddamn, you got me in love again. Show me the heavens right here, baby. Touch me so I know I'm not crazy. Never have I ever met somebody like you. Used to be afraid of love and what it might do, but goddamn, you got me in love again.
Takže aktuálne tu máme 5 hodín 28 minút. A takéto tu máme ráno v Košiciach. Ešte nie je úplne vidno. No ja už idem teda na električku, na stanicu. No tentokrát už idem celú cestu autobusom, nie vlakom. Takže železničnú už neuvidíte, ale tu autobusov teda z nej potom vyrážam. No dobre, že tie Košice majú priame spojenie so Sobrancami. No mi to uľahčuje tú cestu, že nemusím nikde prestupovať. Včera som síce v Prešove, ale to sa celkom dalo. Ale keďže mám z autobusu do autobusu furt prestupovať, tak to by ma asi nebavilo. Takže sa mi to páči, že vlastne pôjdem jedným autobusom až do môjho dnešného cieľa. No a bohužiaľ je to už teda posledný cieľ. Tuto na východe za Košicami. Keďže už idem rovno domov z tých Sobraniec, nie semka do Košic. Ale video asi skončí v Košiciach, alebo budem mať dostatok času na to. No a tu už je vlastne zastávka spoločenského pavilónu. Keďže chcem, môžem ísť aj autobusom, ale mne sa viacej páčia tie električky. Predsa len tým sa neveziem tak často. A tu fakt nikoho nie je o 5:30 ráno. Prázdne Košice. To som ešte v živote nevidel, hádam. Ale dneska idem ešte o niečo skôr ako včera. A teraz ide, ale to je na opačnú stranu. A ten východ slnka je fakt parádny. No dobre, no. Tak radný vlog z Košíc asi máme za sebou. Asi sa vidíme na autobusovej stanici. Cestu električkou nebudem točiť, lebo to je zbytočné. Takže pokračujeme na autobuske. Tak poslednú cestu električkou mám za sebou. Určite je to posledná jazda cez tieto prázdniny. No a tu už idem na autobusovú stanicu. Mám ešte 24 minút do autobusu. Takže s prehľadom. Len musím nájsť ešte nástupište, odkiaľ to ide. Takže už sa nachádzam na autobusovej stanici. Pre tých, ktorí ju ešte nevideli nikdy v živote, tak vám ju aj ukážem. Nájde mi to z nástupištia číslo 25, to je tuto úplne vzadu, na pravej strane.
Ahoj diváci, tak ja už sa nachádzam v Sobranciach na autobusovej stanici. Toto je môj autobus, ktorý ide ďalej do Vyšného Nemeckého, vlastne na štátnu hranicu s Ukrajinou. No a tu už som teda v dnešnom cieli. Včera keď som si to pozeral, tak som sa dozvedel, že oni tu majú aj kúpele, len tie sú mimo mesta. Tak tie by sme si prešli ako prvé. Takže ja vám teraz nebudem nič točiť z mesta, rovno ho prebehnem až nakoniec. Vlastne teraz pôjdem iba po hlavnej, odbočím potom doľava pri námestí a pôjdem stále rovno, ale ja vám potom cestou späť budem točiť vlastne všetko, čo v tom meste je. Takže najprv by som rýchlo zbehol tam, nech už potom nie som ďaleko od... aby som nebol už potom ďaleko od autobusovej, takže najprv si chcem prejsť to, čo je vlastne najďalej. Takže asi budem pokračovať teda na konci mesta. Alebo možno, keď budem na konci mesta, možno vám aj poviem niečo o Sobrancoch. Aby som to mal ešte z krku. Ešte predtým, ako budem točiť to mesto. Tak už sa nachádzam na konci mesta, milí diváci, na ulici Kúpeľská. Tamto je vlastne centrum mesta pred vami. Ale to nevidno teraz veľmi dobre. Ale vzadu je tam panelák, vidno, tak tam je presne námestie a tam je aj križovatka s hlavnou cestou vlastne, čo ide z Košíc na Ukrajinu. No a tu už je vlastne koniec mesta. Michalovce sú odtiaľto 31 km. Tu je ďalšia obec, Hlivištia, 7 km. No a teraz si povieme niečo o meste. Takže je to okresné mesto v Košickom kraji. Sme v regióne Zemplín, samozrejme. Toto by malo byť Dolný Zemplín. No a Sobrance majú 5869 obyvateľov. Dáme si aj krátku históriu, lebo aj tak je celkom krátka, aspoň som dlhšie nenašiel. Takže archeologické vykopávky dosvedčujú osídlenie už v neolite. Prvá písomná zmienka o Sobranciach pochádza z konca júla roku 1284 pod menom Vašaroš Tiba. Druhá písomná zmienka je zo 16. storočia v roku 1334, podľa niektorých je tento údaj mylný. Mestské práva boli udelené v roku 1351. Podľa Ferdinanda Uličného je prvá zmienka o Sobranciach až z roku 1409 a dôvodom pre vznik obce boli obchodné aktivity Tibavského pánstva. Počas prvej Československej republiky a znovu od roku 1996 boli Sobrance okresným mestom. Počas druhej svetovej vojny boli v roku 1939 až 1945 anektované Maďarskom. Mesto a okolie sa stalo koncom roka 1944 na niekoľko mesiacov bojskom a väčšina budov bola zničená či poškodená. Takže asi toľko o histórii. Musel som prejsť na druhú stranu, tak som to na chvíľu prerušil. Aj cyklisti akurát išli. Tak ešte mám pre vás teda jeden textík. Tuto sa ide teda na tie Michalovce, Morské oko, Hlivištia a Sobranecké kúpele sú kilometr odtiaľto ešte. Semka som sa dostal za zhruba 15 minút od autobusovej stanice mojím krokom. Takže mám tým pádom dobrý čas a dosť času. A samozrejme, keď donatáčam teraz tento textík, tak zase pridám trošku na tempe. Nech ten kilometr rýchlo zvládnem. A samozrejme aj možno nejaký záber robím na okolie. Tu sa nám otvára nejaká plocha, nejaké pole. Tak vám prečítam ešte ten text. Tak centrom územia v blízkosti štátnej hranice s Ukrajinou je práve okresné mesto Sobrance. Leží na nadmorskej výške 122 metrov a tvorí prirodzené administratívne a kultúrne centrum oblasti, ktorú na severe ohraničujú Vyhorladské vrchy s bohatými prevažne listnatými lesmi. Vyhorladské lesy či vrchy môžete vidieť vlastne práve pred sebou, lebo teraz idem na severnú stranu. Na juhu táto oblasť zasahuje do východoslovenskej roviny a má nížinatý charakter s rovným odlesneným povrchom.
V blízkosti sa nachádza vodná nádrž Zemplínska Šírava, tá je na túto stranu, na západ. Toto prírodné bohatstvo dáva dostatok príležitostí pre športové vyžitie obyvateľov a návštevníkov mesta, napríklad turistiku, cyklistiku, vodné športy. Pre kultúrne vyžitie obyvateľom mesta slúži kultúrny dom, ktorý ešte uvidíte, kde sa konajú kultúrne a spoločenské podujatia, poriadané mestom Sobrance, gitarové múzeum, knižnica. Tak tu vám teda ešte ukážem trošku tie Vyhorlácké vrchy. A budem ešte pokračovať chvíľu. Takže v blízkosti mesta sa nachádzajú rôzne historické pamiatky, ako napríklad Tibavský hrad, drevené kostolíky v Ruskej, Bystrej a Inovci. Veríme, že krása okolitej prírody, možnosti turistického, kultúrneho a spoločenského života sú lákadlo pre turistov, návštevníkov mesta Sobrance. Návštevník mesta som aj ja, ale ja som tu za účelom, že si to tu aj natočím. Na rozdiel od druhých. A mňa by fakt dosť zaujímalo, že koľko ľudí sem možno chodí, koľko turistov, že či je to tu nejako vyťažené. No ja si nemyslím, že sem chodí akože veľa ľudí len kvôli tomu, že si sem proste prišiel pozrieť Sobrance ako ja dneska. Ale ja som tu za účelom samozrejme, že chcem prejsť všetky mesta Slovenska a Sobrance sú taktiež slovenské mesto. Takže podľa mňa veľa ľudí Sobrance dobre nepozná, lebo ono možno chodí tu veľa aut, ale väčšina z nich asi len prechádzajú aj tu na Ukrajinu podľa mňa. Alebo do iných, možno aj obce, z ktorých možno sú tí ľudia. Takže ja si nemyslím, že sem chodí veľa ľudí. Skôr na Zemplínsku Šíravu, ale Sobrance. Skôr Michalovce, no tam sa viacej ľudí zdrží. Ale do Sobrancov asi veľa ľudí nechodí kvôli tomu, aby si pozrelo mesto. Možno do tých kúpeľov, no uvidíme, akom sú stave, že či sa oplatí ľuďom tam chodiť do tých kúpeľov. Ale ja budem veriť v to, že áno, že budú pekné. Ale proste tento kraj vyzerá veľmi pekne. Aj tá cesta autobusom bola príjemná. Tu vlastne cestu po Sečovce som už mal prejdenú. Už som ju išiel tretíkrát celkovo. Ale sem ďalej mi to nebolo veľmi známe, tá krajina. Videl som ju prvýkrát, lebo ja som tu v živote fakt nebol na tomto východe. Ďalej ako v Michalovciach. Ešte keď tam Humenné a toto, ale to už je skôr na sever. Takže na východe od Michaloviec som fakt ešte nebol. Takže si toto viac užívam, že je to iná krajina. Trošku iná oblasť. Predsa len trošku východnejšie. Ale fakt, je to veľmi pekná krajina. Pekné hory. A tak, no. By som to asi uzavrel. Takže budeme pokračovať asi zase za chvíľku, už keď budem bližšie k tým sobraneckým kúpeľom. No a čo už dodať, no. Pokračujeme za chvíľu. Tu už teda vchádzam pomaly do lesa. Tuto sa nachádza ešte zo pár domov. A už sa nachádzam blízko sobraneckých kúpeľov. Mal by tu viesť aj nejaký lesný naučný chodník sobranecké kúpele, ale ja neviem, kde to presne je. Možno, že cez neho aj budem prechádzať, ale tam vidím niečo drevené. Tak zistíme, čo to je, či to je nejaká tabuľa, alebo je tam možno nejaký altánok. Ale tuto to začína vyzerať veľmi pekne. Horňa raz cesti. Aha, tak tu je ten lesnícky naučný chodník sobranecké kúpele. No tak je to vlastne pokračovanie tohto chodníka pri ceste. A už je to naučný chodník. Tak to bude pekné. Teším sa. Tam pokračuje ďalšia cesta.
ktorá vedie vlastne do obce Horňa a potom Tibava alebo Tibava. Asi Tibava. Je to s mäkkými, takže asi sa to zmäkčuje. Logicky. Takže ideme do naučného chodníka. 16. októbra 2011, že by to bolo. Lesy jezer. No, začína to tu vyzerať veľmi pekne. Ako klobúk dole. Pekný lesík tu začína byť. Takže som plný očakávania, že čo mi ukážu Sobranecké kúpele. A koľko tu toho je? My sme tu? Páne Bože, a pozrite, čo všetko tu je. Ako niektoré sú také skôr len tabule, ale hlavný prameň je tu kostol, je tu altánok, Varadyho vila, dolná okenca, horná okenca a očný prameň, takže minerálny prameň. Toto budú tabule asi. A tieto modré zastávky to budú také zaujímavosti. No, reštaurácia, nie je zaujímavosť, ale raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vecí je tu. V podstate takých, čo by som tam mal natočiť. Ostatné objekty, zastávky. No, možno tu budú aj nejaké iné veci. Okrem toho, však to všetko zistíme. Tak, ideme teda pomaly do tých kúpeľov. A už sa oficiálne nachádzam na začiatku Sobraneckých kúpeľov. Tu vám prv o nich ukážem históriu. No aktuálne už stojím aj pri Varadyho vile. A je to vraj jediná zachovalá budova. Tak si ukážeme. Tu sa nachádza, no svieti mi to slnko. Tak vám ju ukážem trošku z inej strany. No, môže byť odtiaľto. Odborný rehabilitačný liečebný ústav Sobrance. Ale to už je tiež uzavreté. Nepoužívajú sa. Teda nepoužíva sa tá vila, aj z toho sa nepoužíva žiadna budova asi z toho. A teraz si môžem vybrať, či to budem obchádzať tým chodníkom, ktorý pôjde viac menej mimo, až potom pri tej reštaurácii, alebo pôjdem rovno k prameňu, altánku a ďalším zaujímavostiam. Teraz si pôjdem takto, nepôjdem po chodníku, o tento dosť obchádza a toľko času nemám, takže pôjdem rovno tadiaľto, lebo tuto budú tie kúpele potom pokračovať. Ešte by som vám niečo dopovedal o tej Varadyho vile. Tak je to teda stavba z roku 1882, úpravami prešla po roku 1945 a v 60. rokoch. No a to je asi tak všetko. No to už je iba opis tých stien a tak ďalej, veží a... No nie veží, no celkovo opis budovy, no. Takže to už není podstatné až tak. No je toto drsné, no. Tuto máme ďalšiu schátranú budovu. To je dosť retro prechádzka po kúpeloch. No kade idem, tak idem furt do nejakého urbexu. No aj toto musím nejako obísť. No ďalej sa nedostanem chodníkom, musím ísť hore. Takto doprava. Obísť tú budovu musím. Ale tak hlavná cesta je hneď tam. Takže keď sa jej budem držať, tak sa nestratím. Tady auto by sa malo dať ísť ďalej. No je to také, no. Už nepoužívané, vidno. Nie je to ani nejako poopravované.
Takže sa presunieme trošku ďalej. Takže už som sa dostal na križovatku. Tam ďalej je potom tá reštaurácia. Ale ja to vlastne obídem takým okruhom. Pôjdem vlastne aj po tom chodníku, po jeho konci. A obídem vlastne všetky tie kostoly, čo tu sú a tak ďalej. Niekde tu by mal byť hlavný prameň. Ale neviem, kde je. Neviem to odhadnúť. A možno to nájdem, ja dúfam, že to nájdem. No vidíte, takéto retro budovy. Ako je to škoda, no. Ako les je pekný, ale tie budovy fakt nestoja za nič. To musíme všetci uznať. Sa proste s tým nič nerobí. Aj tuto vidíte. Rozbité všetko. Bohužiaľ, no, taká je realita. Ja už tu cítim železitú vodu. A tam by mal byť ten prameň. Tu by mal byť ono. Že by som vlastne vyskúšal. Budem degustovať. Ale to... je to nejaké výrazná tá vôňa. Sa zdá, že je to dosť železité. Už podľa vône. Tak... zistím za chvíľočku. Možno, že o tom pramení tam bude aj tabuľa. Ja aj toto si pamätám, toto bolo napríklad v Nemšovej, Lesnie smetisko. Ale toto je pekné, toto musím uznať. Pekný altánoček. Aspoň ten prameň je pekne spravený, keď nie je kúpale. Rozhodne je v lepšom stave ako u nás na Sliači. Ale tam sa to teraz prerába. Takže možno, že už to my budeme mať lepšie. Minerálny prameň. Liečebné výsledky sobraneckej minerálnej vody sa v minulosti zakladali iba na skúsenostiach stálych kúpeľných lekárov. Výskum. Ide o prírodnú vysoko mineralizovanú, chloridovo-sodnú, studenú, izotonickú so zvýšeným obsahom sírovodíka. Nervové ochorenia. Polojazové stavy, dne, hemoroidy, zápory ženských pohlavných orgánov, inhalačná liečba, pitná liečba, žlčníkových žalúdočných černých ochorení. No vidíte? Ak máte ženy, ak vy máte nejaké problémy, príďte do Sobranec, dajte si vodičku a to vám možno pomôže. Ale samozrejme nemôžeme čakať zázraky od trošku vody, ale malo by to pomôcť. Skúsim. Je studená. Fuj, to je... Nie je to dobré. Veľmi mineralizované, fakt. To musím uznať, že táto mi nechutí vôbec. Sranda, kebyže není pitná. Ale tak ale sú tam poháriky, tak rátam s tým, že je pitná, ale... Fuj, akože nechutí mi to vôbec. Dobre, neodporúčam vám to. Iba kvôli tej liečbe možno, ale... Inak by som to dolu zase už nedal. No dobre, no. Degustácia nedopadla podľa mojich predstav. Vidno, že je to vysoko mineralizované. Nechutí to veľmi železito, ale tak sírovo, no. To úplne... Sírovodík. No tam je ešte viacej sírovodíka v Piešťanoch. Pre porovnanie. No dobre, tak ideme ďalej. Tuto sa nachádza takýto v podstate posed. Tu je tabuľka číslo 16 o poľovníctve. Tu je nejaké to krmivo ešte pre zvieratka. A ideme zase ďalej. Tu
Tu sa nachádza takéto zelené jazierko. Aspoň to tak vyzerá, že to je jazierko. Ono je to totál zelené, tak ťažko povedať. Bohri, kde sa to bude otáčať? Lebo ešte kostolíky by tu mali byť. Takže to musím nejako nájsť. Aktuálne je 9:07, takže som tu presne hodinu. A zostáva mi 3 hodiny 40 minút. Takže o 11:00, najneskôr o 11:00 musím byť naspäť v Sobranciach. Aj tuto máme ďalšie jazierko. Ale vidno, že o to sa nikto nestará, proste je im to všetkým jedno. Že je tu zelená voda, proste nikto to nevyčistí. Potom to tak aj vyzerá. Mokrade, no, to slova. Močiarmi. Rozmanité spoločenstva organizmov, no. Ale to tak je možno aj schválne, no. Ale predstavte si, keby je tu normálne, že jazierko, by sa to sem podľa mňa veľmi hodilo, keby sa to tu zrekonštruovalo, aj tie chodníky, všetko. Ako, doslova je to len na lesnú prechádzku, toto. Je tu kúpele. To je asi len ďalší altánok, nič také zvláštne. Veď to, že podľa tej mapy sa ťažko orientujem, lebo neviem, kde presne sa nachádzam. A ešte ma aj žere hmyz, takže nemôžem tu veľmi dlho stáť. Takže pokračujeme za chvíľu. Tak to, čo ste videli, musel byť podľa mňa očný prameň, lebo mi to tak vychádzalo podľa mapy. Tu sa nachádza socha medveďa. Rozbale sa. No, tak som pri 14, dobre som si myslel. Neoblížuj mi. No. Tak ja tu nie som kvôli oblížovaniu. Ja som tu na to, aby som to tu presadil, ponatáčal. Robil aj tomuto dobrú reklamu. Ale tieto sošky sa mi páčia. To musím uznať. Vravím, reportáž o Sobranciach, no zadajte si to niekde do YouTube, že reportáž Sobrance. Nič vám nevyhodí, teda okrem mojej reportáže. Možno niečo, ale fakt veľmi málo. Že by to niekto takto prešiel proste dopodrobna, ako ja. Akože neberte to akože fandím si, ale len vďaka mne v podstate viete spoznať aj kúty, ktoré proste aj druhí možno ľudia, čo natáčajú, tak veľmi nechodia. O také veľké mestá ako Bratislava, Košice, Žilina, Prešov, Bystrica a tak ďalej pozná každý, ale takéto kútiky, to je presne pre cestovateľa Maroša ako stvorené. Kaplnka svätého Huberta. To je vlastne toto. Tak toto je pekné. Tuto to aspoň porobili trošku, že sem pridali nejaké, no, atrakcie to nazvime. Že to tu trošku zveľadili. Takže trošku sa to vyrovnáva ten dojem z tých kúpeľov týmto.
No a tu už môžete vidieť kostol svätého Petra a Pavla. A tu sa už vlastne vychádza vonku na cestu. Tu je to už trošku frekventovanejšie. Vlastne ja už som naspäť na tej križovatke, sa mi zdá. A tam vidím potom tú reštauráciu, tak ešte ku nej sa trošku zastavím a už potom pôjdem naspäť do mesta. Tak to bude aj skôr v meste ako 11. oveľa skôr. Kopu času mám ešte. A tak na čo sa tu mám zdržovať, keď som to celé prešiel v Pupele. Čím skôr budem v meste, tým viacej budem mať na to času, na tie Sobrance. Aj tak ešte bolo slnko, také ešte veľmi dosť svietilo, akože ráno je také ostré slnko, že keď idem proti slnku, tak zlé zábery sú potom z toho. Takže lepšie je to robiť trošku neskôr, to mesto, si myslím. Ja som zašiel takto do lesa, kým sa ukludní slniečko. A teraz sú už krajšie zábery, keď je viacej hodín. Lebo ráno vravím, je to také ostré to slnko, ani aj obloha kazí trošku tie zábery. Takže lepšie aj z tohto dôvodu bolo prejsť najprv kúpele, aby som bol teda viacej v lese. Ráno. No a tu už môžete vidieť teda reštauráciu v kúpeloch. No a tu sa už ide úplne vonku z kúpelov. Dobre, tak týmto pádom by som uzavrel prehliadku sobraneckých kúpelov a idem pomaly naspäť do mesta. Už sa nachádzam v Sobranciach, úplne na začiatku mesta, kde som vlastne točil aj tú históriu, kde som vlastne vravel na tom mieste. No a tuto sa nachádza ešte takáto tabuľa o židovskej komunite. Logicky je tu tabuľa o Židoch, lebo sa tu nachádza židovský cintorín, tak si ho ukážeme. On není veľký, takže bude to chvíľka. Tu si ho teda ukážeme v krátkosti. Vidíte, sú to pomníky v podstate iba. Takže to by bola prvá vec v tomto meste, ktorú som vám ukázal. No a ideme už do mesta. No a hurá, Sobrance. Táto krivá tabuľa. Podhoroďské folklórne slávnosti. Kolárovci dneska Podhoroď. Zväz Rusíno, Solen a ďalej tam není nič. Máme zase ulicu Kúpelská. To je nejaký menší vysielač. No a toto bude za chvíľu škola, okolo ktorej som už išiel, ale netočil som, takže sa pri nej zastavím. Už sa nachádzam pred tou školou. No a tu už ju vidíte. Je to stredná odborná škola obchodu a služieb v Sobranciach. To mi jeden môj spolužiak vravil, no, že idem do Sobrancoch, tak sa to vraví tu na východe asi, vraj. Ale je to dobré, no. Má to niečo do seba. Tu je ešte strešné centrum.
tu skôr takéto, no. Rôzne predajne. Stále pokračujem po tejto ulici. Tu sa nenachádza nič zaujímavé. Sú tu len domy viac menej. Tu sú potom naľavo skleníky niekde. Musím sa dostať tam na križovatku. Tam potom ide námestie a zaujímavejšie veci. Majú tu aj kúpalisko, aj futbalový štadión samozrejme. Tak aj tieto veci uvidíte dneska ešte. Vidíte, tuto je ďalšia ulica s názvom Nová. Toto je taká skôr časť, táto vrchná, že sú tu viac domy ako iné veci. Takže tie najzaujímavejšie veci ešte len uvidíte. Zase neviem, že to budú nejaké extra zaujímavosti, ale také zaujímavejšie veci. Čo je krajšie také. Už sa nachádzam takmer pri križovatke. Tuto je ešte nejaká predajňa. Slovakia Trend. No a tu potom naľavo bude hneď námestie Slobody. Tak to si ukážeme. Tuto môžete vidieť aj kostol. A je to kostol svätého Vavrinca. Ale ešte k nemu potom pôjdem. Na námestí by sa mal nachádzať ešte aj vojnový pamätník. No je to malé námestíčko, takže nebude to dlho trvať, kým ho natočím. Len táto budova je tu strašne straší. V strede mesta, takáto rozbitá. Však to je tak, no, na východze. Ale je to hotel, no. Ešte aj k tomu, nepoužívaný. Ani neviem ten názov prečítať, ako sa volá. Tu sa nachádza ešte lekáreň. Na námestí Slobody. No a ideme si pozrieť toto námestíčko. Tu je ešte Klub-Jednota, supermarket na druhej strane cesty. No a teraz už vidno celý ten hotel. Tak je to hotel Morské. Proste no, keď sa niekto o to nestará, čo k tomu dodať. Tu je ešte centrum voľného času. A to potom pôjdem. Tam je vlastne mestské kultúrne stredisko potom. Tu je ešte takáto socha. Tuto by mal byť ten vojnový pamätník. Námestíčko majú malinké, no. Ale tak lepšie ako žiadne zase. Tuto pokračuje ešte také centrum mesta v podstate. Tu sú už potom len paneláky. Tak tu sa nachádza ten pamätník. Postavil vďačný ľud okresu Sobrance padovým hrdinom sovietskej armády za oslobodenie Československej republiky.
Tu sa nachádza stredná odborná škola obchodu a služieb. Tak potom čo mi povedzte? No, na začiatku mesta bola. Možno, že tá sa už nepoužíva a namiesto nej je tu asi táto. Ale takto aspoň ja predpokladám, ale nemusí to byť naozaj tak. Fajn, tak to by bolo námestie Slobody. No a budeme pokračovať ďalej. Toto je hlavná cesta s názvom Michalovská. Chcel som ísť do Jednoty, ale ona je zatvorená nedeľu, som sa dozvedel od domácej jednej pani. Tak tu máte ešte jeden pohľad na námestie Slobody. A už sa mu dnes venovať nebudem. Tu sa odbáča na gitarové múzeum. No a teraz si ideme prejsť niečo iné. Za chvíľu sa aj dozviete čo. Áno, tak toto bude asi oficiálne tá stredná odborná škola obchodu a služieb. Tu je ešte jeden pamätník, teda socha. Je na nej svätý archaniel Michal. Odbočím teda sem. Tu sú len ulice písané, viac menej. A presuniem sa teda k tej zaujímavosti. Tak už som sa presunul k tej zaujímavosti. A je to táto vila s názvom Rusajová vila. Hneď vedľa nej je aj táto tabuľa, na ktorej sú o nej informácie. Doktor Gábor Rusaj zo Sobraniec. Ešte si ju ukážeme trošku z iného pohľadu. No a to je to isté v podstate. No a teraz sa presuniem k mestskému úradu, ktorý sa nachádza rovno tam. Tak toto je teda ulica Štefánikova. Tu je ešte Slovenská sporiteľňa a tu je budova mestského úradu. A musím povedať, že táto ulica je veľmi pekne spravená. Vyzerá to tu už ako keby sme boli v nejakom väčšom meste. Teda, alebo tak by som to povedal, že toto už navodzuje taký mestský dojem, táto ulica. Tu je ešte budova polície. Čiže tu je to veľmi pekne urobené, na tejto ulici to vyzerá pekne. Musím to uznať. Takže majú aj peknú časť mesta. No a tu sa bude nachádzať hneď niekoľko zaujímavostí o chvíľu. Tuto sa nachádza ďalšia tabuľa, na ktorej je profesor a inžinier Miroslav Stolina.
No, nachádzam sa vedľa špeciálnej základnej školy, aspoň dúfam, že to tak je, že je to naozaj škola. Ja už potom neviem. Nie je tu nič napísané, no, neviem. Tu sú Milky agropotraviny. O, tu nevyzerá byť otvorené tiež. No a tu je ďalšia zaujímavosť. Práve zvoní. Či to nie je toto? Ja vidím tam zvon, vo zvonici zvoní zvon práve. Tak to tam zvoní. A toto je grécko-katolícky kostol, okolo ktorého práve prejdem. A tak je to špeciálna základná škola. Teraz som si všimol tabuľku tam na ľavej strane budovy. Ale to je jedno. Tuto preteká Sobranecký potok. Aj zvony už dozvonili, tak je ticho konečne. No a prejdeme okolo tohto chrámu. No aby ste vedeli teda podobnejšie, je to grécko-katolícky chrám svätých sedmopočetníkov. Je jedným z dvoch chrámov zasvetených týmto svätcom na Slovensku. Ide o moderný chrám s mohutnou kupolou. Jeho architektúra je však inšpirovaná tradičnou byzantskou architektúrou. Takže to bolo všetko o tom. Na tuto pôjdem doprava a tam bude potom to gitarové múzeum. A to bude taká, no, že posledná zaujímavosť, o ktorej vám budem hovoriť. Ako neviem, že posledná zaujímavosť, ale o ktorej vám budem aj čítať vlastne takto informácie. Lebo už viac toho není. Tak už potom budem hovoriť iba čo ma napadne. Tuto je ešte nejaký family cup. Vidíte, kofovku by som si dal, alebo nejaký radovík citrónový. Alebo si kúpim, Lidl tu majú, aby ste vedeli. Pôjdem potom okolo neho, tak si niečo kúpim. Tu môžete vidieť ešte tú zvonicu, ktorá zvonila pred chvíľou. Tu je tá farnosť, či ten kostol zo zadnej strany. No a toto je ulica Gorkého. A tu už bude to gitarové múzeum. Tak si o ňom rovno povieme niečo. Je to múzeum so zbierkou obsahujúcou vyše 1000 gitár, z ktorých okolo 250 je vystavených. Múzeum mapuje kompletný vývoj a výrobu elektrofonických gitár v Československu po druhej svetovej vojne a je európskym unikátom. Založil ho Jan Ferko. Exponáty pochádzajú z obdobia rokov 1947 až 1989. Jedným zo zaujímavých exponátov je gitara Resonet Grazioso Futurama 3. Model, na akom hrával George Harrison, člen legendárnej skupiny Beatles z počiatkov jeho hudobnej kariéry, či gitara Petra Jandu zo skupiny Olympic. Gitarové múzeum. Zaujímavé, no? Takéto múzeum. Výstava gitár.
On akurát tam blbo svieti slnko. Akurát prebieha omša v kostole. No tu sa nachádza ešte grécko-katolícka cirkev, farnosť svätých sedmopočetníkov. No a na ďalšej ulici pôjdem doľava potom. Tam by sa mal nachádzať ešte jeden chrám a potom už zase prídem na hlavnú cestu k Lidu, niečo si kúpim a budeme pokračovať smer futbalový štadión, kúpalisko. No a potom to sa už uvidí. Tuto je výhľad na paneláky, aj na nejakého hava. No a po tejto ulici už idem. Je to ulica Samachalovku. Už sa nachádzam na ulici Slovenského národného povstania, alebo SMP, to je jedno. A tu môžete vidieť chrám svätého kniežaťa Vladimíra. No vravím, že o týchto ďalších veciach vám už nemám čo povedať, lebo o nich nič sa nedá nájsť. A tak toto vyzerá byť novšia stavba. Takže to nemá až takú históriu. Čo to tu je? Je aj Sobránsky cintorín. Rodina Fekete. To je potom dom smútku, predpokladám. Pohrebisko mesta Sobránce, tam sa nachádza. No a pokračujem na hlavnú cestu. A už sa nachádzam naspäť na hlavnej ceste. Opäť a zas. Na východnom konci Sobranec. Tu už je tabuľa. Môžeme si ukázať aj zbližšia ten erb, aby ste ho videli. Takže videli ste erb. Tam sa už potom ide na Ukrajinu, Vyšné Nemecké, na Užhorod. No ja nejdem samozrejme na Vyšné Nemecké, keďže točím Sobránce. Idem naspäť do mesta. A tam vidím Lidu aj. Tak kúsok pred ním sa bočí na kúpalisko. Ja pôjdem najprv kúpalisko, futbalové ihrisko, to je hneď pri sebe a potom pôjdem do Lidla. A také malé mestečko. Stadiaľ to vlastne vidno aj centrum mesta v podstate. Tam, kde sú tie stromy vzadu. Takže vidno, že to na šírku to není nejaké dlhé. Na výšku teda, no na dĺžku. Počkaj, čo je dĺžka, čo je šírka? No toto je šírka, hej. A dĺžka je potom z hora dolu. Tak to je trošku dlhšie, ale tiež to nie je nejaké hrozne dlhé. Tu je opäť svätý Florián, patron hasičov. Toto je okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru. Hasičská stanica.
Veľké Kapušany, no to je tiež mesto, to nás ešte čaká. Ale to už bude asi budúci rok. Keďže už na východ veľmi nepáchnem teraz v tomto lete. Ale už taký ďaleký východ, možno na východ ešte hej, lebo tam mám ešte Dobšinu a Spišskú Starú Ves. Ale myslím tento východ ako za Košicami už. Lebo už mi končí teda ten pobyt, ako som vravel, tak už zase idem domov na Sliač. Alebo do Učenca, to je jedno. Aj od Učenca sa ide zle na východ. Takže už to bude skôr v takých bližších mestách. Bližšie mne. Toto je ulica Pavla Horova. No a tu vedľa mňa sa už nachádza futbalový štadión a športový areál. Tak si to idem pozrieť a potom bude kúpalisko. Tu už sa nachádzam pred bránou. A tu už je futbalový štadión, teda mestský futbalový klub Sobrance. Fajn, tak futbalový štadión je a nasleduje kúpalisko. Tak už sa nachádzam pri mestskom letnom kúpalisku, ktoré sa nachádza tu. Ale viac vám nebudem ukazovať, lebo sú tam ľudia. Takže idem teda do Lidla. Tak už sa nachádzam konečne pri Lidli, aby som si mohol kúpiť nejakú tú vodu a pitie. Teda hlavne pitie a nejaké jedlo. Takže potom budeme pokračovať. Tak už mám nakúpené po väčšine pitie. No a ideme prejsť zvyšné veci v meste. Už mi tu zastáva len 5 vecí, takže už som takmer vo finále. Tuto je ešte chodník, ale tento vedie súbežne vlastne s cestou. Aj tak budem bočiť za chvíľu. Takže ideme. Práve som prešiel ulicou Kapitána Nálepku a prechádzam teraz na ulicu Komenského, kde sa nachádza základná škola a nová základná škola. Tak to sú ďalšie dve veci, ktoré vám ukážem. Tuto je ešte pošta. Najzaujímavejšia vec, ktorú vám asi natočím, je ten kostol Svätého Vavrinca ešte z tých, čo zostali. Takže budeme pokračovať pri škole. A tu už môžete vidieť prvú z dvoch škôl. Toto je základná škola. A idem k tej novej škole, ktorá je hneď tuto vlastne. Za týmito plotmi. Už ju aj vidíte. A tu už sa pozeráte aj na novú školu. Taktiež je to základná škola, ale proste nová škola. Nová škola, nový život. Ale tam, hej, budúcnosť je v našich rukách. Ďakujeme za dôveru. Fajn, tak máme za sebou základné školy. No a už idem vlastne naspäť na hlavnú cestu. Tuto odbočím doľava, potom zase o uličku ďalej vlastne idem iba. Tam ma čakajú už len 3 veci a už potom autobusová. Potom už pojem na autobusovú stanicu. A po tejto ulici s názvom Holého sa už dostanem na hlavnú cestu. Takže už za chvíľočku bude koniec prehliadky mesta. Už sa nachádzam opäť na hlavnej ceste a to znamená, že už som blízko konca prehliadky, ako som vravel. Tu môžete vidieť to centrum voľného času. Teraz som vlastne na opačnej strane cesty, čo sa týka tejto. Tu je zase to námestie Slobody, ktoré som vám už točil dneska, takže už tam nejdem. No a toto by malo byť aj zároveň mestské kultúrne stredisko.
Sú to aj verejné vrecká. A už zvoní. Kostol svätého Vavrínca. Tento už prestal zvoniť, ale ešte zvoní ten druhý, ten grécko-katolícky chrám. A to už na čo mám obchádzať, viete. Vidíte ho tuto, tak už nemusím ísť na druhú stranu neho. Tu nás čaká ešte posledná vec a bude to kaplnka svätého Krištofa. A už idem na autobusovú stanicu s takmer 40 minútovým náskokom. Čo je, myslím, že riadne veľa. A už by som si rád aj oddychol, bo ja už mám všetky veci, viete, batoh, aj notebook, aj všetko. Ja mám aj ťažký batoh dneska pomerne, takže sa mi ide trochu horšie. Teda viacej sa potím, no. Viacej ma to unavuje, aj ma to trošku spomaluje. Takže idem takým trošku pomalším tempom, ako stále rýchlym, ale nie až tak, ako dokážem. Dosť to má ťažkú váhu, ten batoh. Preto som si vybral aj také jednoduchšie mesto, aby sa mi dobre išlo, lebo keďže si vyberiem fakt tie veľké kapušany alebo niečo, čo je ešte ďalej, tak no teda toto je dosť ďaleko, ale toto je jedno z tých jednoduchších, lebo ani železnica tu je, nemusím sa nejako trativo zapodievať aj ničím, takže preto je to fajn. Tak tuto je svätý Krištof. No toto už je vlastne jeden z posledných pohľadov na Sobrance. Vidíte, je to krátke, tam je už koniec mesta vlastne. Aj tam je potom koniec mesta. Takže vravím, na šírku to nie je nejaké dlhé. No dobre, tak ešte si to odfotím a idem už na autobusovú stanicu. Tak toto už je ulica Kolárova, na ktorej sa nachádza aj autobusová stanica. To už ste už ráno videli. A už som aj rád teda, že som to mesto prešiel. Akože neviem, že som rád, že idem už preč odtiaľto, ale že už mám za sebou tú prehliadku. Bo už fakt tak trošku melem z posledného. A aj dosť teplo je. Aj s tou váhou sa ide zle. Tu je ešte úschovňa bicyklov. Takže fajn. Autobusová stanička. Autobus mi ide za 35 minút, taďalto z jednotky. Takže už tu budem len čakať a oddychovať. Samozrejme, reportáž pokračuje do Košíc, tam ju potom ukončím, aby ste vedeli. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. Čo skrýva tvoje líce, prvá z učebnice žien. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. A stačilo nám málo žiť zo šťastných náhod, to viem. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. Návyk príliš krásny, túlať sa ti vlastmi viem. S tebou, stále s tebou, sa dávno túlam už. A čierny motýl smútku, zdá sa, že už priletel sem. S tebou, láska, za hrdlo ma drží úzkosť. S tebou, láska, posledné dni dávam jej.
stále s tebou, to ťahám roky už. A stratili sme návod, ako vyžiť z náhod, viem. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. Že sotva takú nájdem, sotva ešte nájdem, to viem. S tebou, stále s tebou, to ťahám roky už. Tak rád som ťa skúšal z toho, v čom som jedal sám. S tebou, stále s tebou, sa dávno túlam už. Aj tak má svoju doložku, ja jej koniec už v krúžku mám. S tebou, láska, za hrdlo ma drží úzko. S tebou, láska, posledné dni dávam jej. S tebou... Tak ja už sa nachádzam naspäť v Košiciach, konečne, lebo ten autobus bol od Sečoviec ďalej totálne plný. Možno od Dargova, nie od Sečoviec, ale proste čím bližšie sme boli ku Košiciam, tým bolo viacej ľudí. Takže som rád, že som späť. No a to znamená, že koniec dnešnej reportáže, aj výletu, v podstate už ma čaká len cesta domov. Ale neviem, či stihnem urobiť konečný rozhovor, asi skôr nie, takže urobím ho už niekde inde, aby ste sa nezlakli, že kde som sa to zrazu ocitol. Takže idem si ešte na stanicu kúpiť lístok a môžem vlastne ísť na ďalší autobus do Moldavy nad Bodvou, keďže je tam výuka Košice Moldava na tej trati. Takže môžem ísť na ďalší autobus a potom až na vlak. Tak a končí sa nám ďalšia reportáž, moji diváci. Ja už sa nachádzam doma vlastne zo Sobraniec, ktoré boli vlastne našim dnešným mestom. Ako sa mi tam teda páčilo, no. V tomto kraji som bol úplne že prvýkrát v živote, ak vám poviem pravdu. Ja som vlastne takto ďaleko ešte vôbec nebol v tejto časti Slovenska. Bol som teda v Michalovciach, ale to tiež som točil reportáž, ale inak som tu vlastne nikdy ani nepáchol. Takže bolo to pre mňa úplne nové, aj tú cestu autobusom som si užíval, hlavne od Michaloviec ďalej. Bolo trošku vidieť aj Zemplínsku Širavu, ale bola ďaleko. Takže škoda, že ju nebolo tak dobre vidno, ako som si aj možno myslel. Ale ja možno niekedy sa na tú Zemplínsku Širavu pôjdem pozrieť. Uvidíme, mám na to ešte dosť času, aspoň dúfam. Takže Sobrance. Nebolo to nejaké veľké mesto, ale podľa mňa tam bolo tak akurát to. Nebolo tam zase nejako príliš veľa pamiatok, ale nebolo tam zase nebolo to ani také, že by tam úplne nič nebolo. Takže bolo to také, nebolo to ani ťažké, ani úplne ľahké, pretože toho chodenia bolo pomerne dosť. Keďže som bol vlastne aj za mestom, pozrieť si sobranecké kúpele. No, ak mám pravdu povedať, nestáli za veľa. Tá príroda tam bola pekná, ale tie budovy, no, nebudem to asi komentovať. Možno si to viete predstaviť. Dúfam, že ma teraz domáci nebudú preklínať, ale nie. Ale tak fakt nebolo to veľmi poviečo, tie budovy hlavne. Ale bol tam napríklad ten kostol, nejaké veci boli pekné po chodníčku. Bolo tam, tá malá kaplnôčka, to bolo pekné, som sa s tým aj fotil. Tam, že to sa mi na tom páčilo, ale ak by to upravili, tak by to bola podľa mňa teda veľmi pekná destinácia, kde sa dá relaxovať. Sú tam aj pramene, videli ste, jeden som okoštoval, no skoro som sa, viete čo, bolo to veľmi silné, veľmi silná chuť, aj zápach, taký vajcový, takže nedalo sa to piť a bolo to také dosť aj berlivé, si myslím, aspoň sa mi to zdalo byť také, takže nebolo to niečo podľa môjho gusta, na moje chute, ten prameň, takže moc mi to nechutilo. Ale celkovo výlet sa mi nespáčil, bolo to pomerne dlhé, od Košíc som išiel dlhú cestu autobusom tam aj späť a potom ešte domov sa trieskať, no. Takže bola to dlhá cesta z východu až na stred Slovenska sa trepať. Ale no dobre, no. Pobyt mám za sebou a už budem pokračovať ďalšími výletmi, ak už toho veľa asi nestihnem do konca prázdnin, ale uvidíme čo bude. Dúfam, že sa ešte dačo podarí. A bude to fajn završenie tohto letného albumu. No dobre, tak ak sa vám dnešná reportáž páčila, dávajte lajky, komenty, odbery. No a my sa uvidíme, neviem kedy, ale zase niekedy v blízkej budúcnosti. Tak zatiaľ sa majte a ja vám prajem príjemný zvyšok dňa. Čaute.